Vážení Trenčania, po mojom prvom videu o vodorovnom dopravnom značení som kontaktoval aj Slovenskú správu ciest. Dnes sa teším z toho, že v meste niekde je dokončené, niekde pred dokončením. Zároveň som si všimol problém tu na tomto mostnom závere. O tejto veci budem tiež informovať Slovenskú správu ciest a budem žiadať, aby túto vec preverili a zistili, čo sa s tým dá robiť. Všetko je to pre bezpečnosť a plynulosť dopravy v našom meste.